Ktoré reťaze sú vhodnejšie na odstraňovanie vodného kameňa? Krátka odpoveď je kruhová reťaz. Kruhová reťaz má v každom okamihu viac zubov na stene potrubia, na rozdiel od bežnej reťaze, ktorá má jednotlivé články, ktoré samostatne narážajú do steny potrubia. Takže netreba hovoriť, kruhová reťaz urobí oveľa lepšiu a rýchlejšiu prácu ako bežná reťaz. Treba však povedať, že potrubie môžete odstraňovať od vodného kameňa aj bežnou reťazou, len vám to bude trvať dlhšie. Majte tiež na pamäti, že existujú rôzne typy bežných reťazí a rôzne typy kruhových reťazí. Niektoré kruhové reťaze majú na okraji pripevnené tvrdé kovové časti, ktoré sú určené skôr na liatinové a hlinené potrubia, zatiaľ čo táto napríklad je určená skôr na PVC, pretože nemá žiadne časti vpredu. To isté platí aj pre samotné reťaze. Niektoré z nich majú krokohroty a niektoré majú X-hroty. Ide o bity z karbidu wolframu, ktoré sú pripevnené na reznej hrane reťaze a používajú sa hlavne na liatinové a hlinené potrubia. Ďakujem za otázku.